Dobrý deň, priatelia. Znova sa vám ozývam s videom tentokrát. Nejdeme sa venovať vianočným trhom, ale ideme sa teraz venovať ďalšej téme, a to je ako každý rok Silvester v Lučenci. Opäť biedne a podľa mňa dosť neadekvátne na privítanie nového roka. Lepšie povedané, mesto Lučenec opäť nebude vítať nový rok o polnoci z 31. na 1., ale bude vítať nový rok. Citujem zo stránky mesta Lučenec. 1. január 2026 o 15:30. Oh my god. 15:30 na meste Republiky. Jasné. Neviem, môžem to aj takto vysvetliť, že áno, tie zvieratka trpia, keď ohňostroj niekde púšťajú, alebo tie petardy sa púšťajú. Tie zvieratka trpia. Áno, a ja mám psíka, a dokonca som mal 2. Ale keď nebol, ako to vysvetliť vám, tým, čo nechcete ohňostroj na Silvestra, čo pre mňa je nemysliteľné, že na Silvestra ohňostroj netreba, to je podľa mňa dosť na hlavu padnuté. Ja som tiež na tom vyrastal a tam vám môžem povedať, že ja tiež mám zvieratka veľmi rád, mám aj dokonca psíka, mal som dokonca 2. Ešte jedno dokonca mám teraz, však vidíte na profile v mojich videách, ale chcem sa tomuto jednoducho vyjadriť, že za ten program alebo za ten ohňostroj by ste toľko veľa nezaplatili, ako teraz určite zaplatíte za pubertiackú hviezdu Alana Murína. Nič proti Alanovi Murínovi, ale je to podľa mňa pubertiacká hviezda. No, môžete ho mať, môžu mať do dospelých, môžu mať deti, ale môj názor je taký, že je to pubertiacká hviezda. Takže kľudne nech si Alan Murín spieva, nič proti nemu nemám, ale mám výhrady proti organizovaniu, že opäť nebude ohňostroj v Lučenci. Ako ja neviem, už asi 8 či 9 rokov, si presne nepamätám, ale strašne to už veľa času prešlo, odkedy v Lučenci bol naposledy ohňostroj. Je to padnuté na hlavu, lebo aj ja mám psíka, aj mám rád zvieratka, ale ten ohňostroj k Silvestru patrí. Takže ale som si všimol na stránke mesta Lučenec, že na druhý deň o 3:30. Padnuté na hlavu. Prečo toto mesto Lučenec robí? Kvôli čomu? Čo sa mi nazve? Extra ekologický? Alebo ja neviem, kde to už mám zaradiť. Ohňostroj odjaživa patril, aj bude patriť alebo na oslavy nového roka. A PS, chcem sa tých spýtať, čo tak extrémne chránia tieto zvieratá, ja neviem, čo všetko chránite. Vtedy, keď neboli títo Greenpeaceáci a neboli títo kadijakí, neviem kto, čo ochraňujú väčšine nejaké zvieratá, vtedy zvieratá neboli, keď pominuli ste, deti neboli, nemali ste ohňostroj, tedy zvieratá netrpeli, tedy zoologické neutekali zvieratá, alebo tedy netrpeli jednoducho zvieratá, keď vy ste púšťali petardy, vy ste hádzali petardy, vy ste púšťali ohňostroj a všeličo možné. Nehovorte mi, tí ľudia, ktorí nenávidíte ohňostroj, nehovorte mi, že vy ste si v živote nepustili petardu. To mi nerozprávate, lebo to není pravda. Takže priatelia, opäť úbohý program na meste Republiky, program 15:30, detské divadelné predstavenie, 17:00 koncert Alana Murína. Dobre, no. A čaká čaj pre deti a dospelých. Prskavky pre všetkých. Prskavky si môžete, vedenie mesta, viete kde strčiť? Prskavky si kúpim aj ja a budem sa doma takto hrať s prskavkami, jasné. Takže priatelia, ja vás pozývam na Silvestra, hoci kde inde, len nie do mesta Lučenec, lebo opäť nebude ohňostroj. To je asi pre mňa asi tak všetko. Opäť úbohé a o ničom, ako celé vedenie mesta. Pekný deň.